Na tento priechod prechodcov síce vodičov upozorňuje dopravná značka, chýbajúce verejné osvetlenie však znižuje jeho viditeľnosť. V rámci úsporných opatrení pred pár rokmi sme vyhodnotili túto časť mesta ako s veľmi nízkou intenzitou ľudí, ktorí využívajú tento prechod. Takže v našej organizácii sa urobilo to, že sa jednotlivé stĺpy niektoré odpojili, dokonca svietidla aj demontovali. Od tejto doby, ktorá je už možno nejakých 8 rokov, zatiaľ nebol žiaden podnet na to, aby bola nejaká interpelácia alebo požiadavka alebo niečo iné, aby sme v tejto lokalite osvetlili tento prechod. Zatiaľ sme s tým neuvažovali, ale v podstate ja počujem od vás prvý raz, že je tu nejaký problém, budeme sa s tým zaoberať a do ďalšej budúcnosti môžeme tento prechod osvietiť.